Jazdíš pomaly? Jazdíš rýchlo? Rád cestuješ? Máš štýl? Motozem. Všetko pre motorkárov na jednom mieste. Čaute, motorajďáci. Čau. Pozdravujeme vás z prvého videa, ktoré natáčame už tuto na Slovensku. Trošku stiesnené podmienky dnes. Ja som na tejto motorke dnes mal nejaké pracovné povinnosti v Rakúsku. To bude z toho ešte zaujímavá reportáž. Tu takisto uvidíte. No ale sme tu dnes kvôli tejto dvojici noviniek. Honda 500 Hornet a NX 500. Sú to motorky, ktoré prichádzajú ako nové na sezónu 2024 s mnohými vylepšeniami, ale aj s novým názvom teda. Povieme si o tom, čo je na nich nové a v závere videa si možno ich trošičku aj porovnáme. Takže prvá dáma na holenie Hornet 500, ja mám v čerstvej pamäti 750, tu som mal takmer presne pred rokom a toto je čerstvá novinka. Niekedy bol Hornet 600 a 900, teraz je to 500 a 750. Hornet 500 nie je žiadnym tajomstvom, že vychádza z modelu CB500F, iba Honda lightovo trošku pozmenila niektoré estetické detaily, konečne dala riadnu TFT-čkovú prístrojovku, tak ako sa patrí na takýto model a naozaj s veľmi dobrým a intuitívnym menu. Takisto sa trošku preladilo v strekovanie, zmenili sa, ako som spomínal, niektoré estetické detaily a čo je podstatné, zmenilo sa meno. Hornet 500 tak zostáva naozaj takým veľmi kvalitným entry naháčom do 35 kW. Je to naozaj motorka stavaná pre začiatočníkov, stavaná aj povedzme pre baby, ktoré z nej dočiahnú. Všetci vieme, že baby majú zvyčajne problém dočiahnuť nohami z pomerne vysokých alebo širokých sediel. Tuto je to naozaj celkom dobre spravené. Honda to tak porobila, aby aj také, povedzme, že krátkonohejšie baby dokázali dosiahnuť z Horneta na zem. A samozrejme aj iní začiatočníci, ktorí majú, povedzme, aj dlhšie nohy než tie baby, ktoré s týmto majú problém, tak pre nich je Hornet naozaj vysoko, vysoko kvalitný materiál na štart. No a podobne ako Hornet je na tom aj model NX. Takisto žiadne tajomstvo, že vychádza z modelu CB500X, dostal toto nové označenie pre pamätníkov, ľudí, ktorí si pamätajú, tak to označenie NX nie je žiadna náhoda. V minulosti bola NX 500, Dominator, neskôr 600, takže tiež to bolo v podstate Dual Sport, tiež to bolo v podstate cestovné enduro, ale vtedy s vzduchom chladeným jednovalcovým motorom, ale Honda sa vracia k tým označeniam, ktoré používala aj v minulosti. Podobne ako Hornet, aj tento model prešiel zmenami aj dizajnovými, čo sa týka svetla, čo sa týka teda plastov a nejakých dizajnových detailov. Dôležitá je prístrojovka, tá je podobne ako tu, už plne farebná. Dostala k tomu súvisiaci aj nový ovládač, ktorý je podsvietený a veľmi intuitívne sa dá vlastne hýbať v tom pomerne jednoduchom menu, ale veľmi, veľmi je teda intuitívne. Veľkou zmenou je teda aj trakčná kontrola, ktorá prišla do obidvoch týchto modelov pre entry bajky, pre bajky, ktoré sú určené pre začiatočníkov. Je to určite dobrá vec a táto trakčná kontrola je vypínateľná a to na obidvoch. Ak sa pozrieme na tú estetiku nového Horneta trošku hlbšie, tak spredu máme úplne nové svetlo. Ono je také podstatne menšie než mala CB500F. Ja by som povedal, že asi je aj krajšie. Samozrejme, nová prístrojovka, tu som spomínal, tá má konečne vynikajúce menu a trošku lepšiu grafiku. Tá je naozaj, že už sa začína približovať takým tým dokonalým motocyklovým prístrojovkám. Ďalej, čo tu máme? No, nové ovládače na ľavej strane, pretože to si nová prístrojovka vyžiadala. Takisto zadné svetlo je nové a potom sú tu naozaj iba také mini drobnostičky, ale všetko ostatné je také
naozaj, že ako Honda vždy dokázala spraviť takú veľmi, veľmi rozumnú ponuku za rozumnú cenu. Napríklad stupačky sú čisto holé, nie je na nich žiadna guma, ale absolútne sa z nich nešmyká noha. To je naozaj skvelo vyriešené a tejto motorke v takomto stave, v akom je, by som esteticky ani nemal veľmi čo vyčítať. Naozaj toto Honda podchytila veľmi, veľmi dobre. No a veľmi podobne je na tom aj NX-ko. Ak si všimnete, ten predný svetlomet je kompaktnejší, je menší. Tá podobnosť s tým Hornetom je tam úplne jasná, ale je to výrazný posun od predchodcu. Je tu teda vyššia kapotáž, máme tu túto hrazdičku, na ktorú je možné prípadne doplniť nejaké príslušenstvo. A tmavé plexy, také by som povedal rozumnej výšky, pretože väčšina jazdcov krásne pozerá ponad neho a musím povedať, že tak ako pri predchádzajúcej CBčke, to plexi veľmi dobre plní svoju funkčnosť. Na CBčke som nacestoval mnohé, mnohé kilometre, možno si pamätáte video, keď som jazdil krížom krážom celé Slovensko, niekoľko týždňov, viacero zaujímavých miest navštívil, takže čo sa tohto týka, tak na tej motorke sa absolútne hneď cítim ako doma. Ja mám ešte veľmi rád v prípade tohto motora chod spojky. Toto je vynikajúco spravená spojka, kde sa strašne ľahučko ovláda, môžete si všimnúť jedným prstom bez problémov a toto vás jednoducho baví. V minulosti dávno, dávno motorky fakt ťažko sa tá spojka ovládala. Dneska tým, že je tam ten assistant slipper clutch, môžu byť tie pružinky mekšie, pretože tá spojka má tú tendenciu sa sama zatvárať a tým pádom tuna sa ovláda vyslovene, že veľmi, veľmi dobre. Na tejto motorke sme dostali aj nejaké to základné príslušenstvo. Líši sa samozrejme posedom, preto na nej sedím. Kým na Hornete je športový posed, nižšie riaditka a tie iné stupačky. Tuto sú stupačky s gumou. Samozrejme NX-ka má vyššie zdvihy, vpredu 19-palcové koleso, takže už sa hýbeme do toho crossover, alebo povedzme lightovo aj do adventure segmentu. No a keď som spomínal tie doplnky, je tu už v štandarde teda zadný nosič. Máme tu už doplnkové nejaké nosiče, kde je možné dať bočné kufre, ale namiesto toho nám teraz zapožičali do výbavy takúto praktickú tašku na zadné sedadlo. V prípade teda, že jazdíš sám, tak si do nej môžeš odložiť nejaké užitočné vecičky na nejaký kratší výlet. No a keďže sa bavíme o cestovnom endure, tak je dobré mať aj padacie rámy. Tie sa takisto dajú doplniť a do tejto motorky Honda nainštalovala aj doplnkové svetlá. Tie majú tu na ovládač na ľavej strane a ten ovládač je takisto podsvietený. Keď ich máte zapnuté, tak pekne to svieti zároveň ako kontrolka. Je to veľmi pekný detail a pekne spracované. S doplnkou by sa hodil samozrejme ešte 12-voltová zásuvka, ktorá tu nie je, ale je tu krásne vidno predprípravu priamo v tejto prednej kapotáži. V motore sú naozaj iba také drobné zmeny, tam sa vlastne naladilo iba trošku vstrekovanie, aby bol priebeh výkonu aj kruťaku taký akoby vyžehlenejší, alebo ako by som to nazval, ale inak je tento paralelný dvojvalec 500-kový jeden z takých ideálnych agregátov práve na začínanie. Má inak výbornú prevodovku, na ktorej takmer nikdy sa nestáva, že by si trafil nejaký falošný neutrál, alebo že by si trafil niečo zub na zub, alebo niečo také. Naozaj tá prevodovka je jedna z najlepších, aké som kedy zažil. Koniec koncov ten motor poznáme aj z modelu Rebel 500, ktorý je že teda u nás tiež mega, mega úspešný. No a majú tieto motory naozaj skvelý zvuk, najmä napríklad pri podraďovaní, keď ideš do zakruty, alebo niečo také. Taký hrdelný, že človek by to až od 500-ky nečakal, ale je to naozaj pekné. Ak si ich aj naštartujeme, tak neviem, či to bude teraz celkom počuť, ale je to naozaj jeden z najlepších zvukov. No. Takto zatiaľ naháčik 500-ka. Teraz to nie je také výrazné, počas jazdy je to oveľa lepšie, keď tej motorke aj nakladáš aj všetko, najmä tie medzipliny a také bublanie pri decelerácii, to je veľmi fajn.
sa týka zvuku, NX-ka je na tom viac menej rovnako. Aj pri tomto pridávaní môžete počuť ten chraplak, ktorý tam je, keď ten motor vytočíte a klesajú mu otáčky. Aj na voľnobehu si vie teda tak zachrapčať a je to veľmi príjemné teda za jazdy. A posed na Hornete je naozaj, tak ako som hovoril, veľmi príjemný a vhodný aj pre takých jazdcov, ktorí povedzme nedosiahnu až tak ľahko na zem. Teda ja mám 188 cm a vidíš, že to je úplne luxusne, ale naozaj veľa, veľa báb z nového Horneta dosiahne na zem, že napríklad si nemusia kupovať Rebel 500, ale už môžu si kúpiť Horneta. Keď si dám nohy sem na stupačku, je to veľmi niečo medzi športovým a pohodlným posedom. Trošku si predklonený dopredu, riadidla krásne konické. Možno by to chcelo trošku širšie tie riadidla mať. Toto je typický taký znak japonských motoriek, že oni používajú príliš úzke riadidla, ale je to tu fajn. Čo sa týka nejakých menších minusov, ktoré by sa dali Hornetu vytýkať, nie je ich naozaj veľa. Hornet koniec koncov, alebo alias CB500F v minulosti bola tiež jedna z najúspešnejších motoriek na našom trhu. Ale predsa len jedna taká vecička mi tu trošku vadí. Je pomerne ľahko riešiteľná a sú to dorazy na riadidlách. Pre začiatočníka toto, že si dokáže pricvaknúť pomaly palec o nádrž, naozaj tu je len pár centimetrov. Keď už mám rukavice, tak už je to trošku problém. Tak to by som si vedel predstaviť, že by mohlo byť vyriešené trošku inak. Samozrejme, vieš si tam kúpiť vyššie štoky alebo trošku tie riadidla naklopiť viacej dopredu, ak to teda nevadí pri posede. A tým pádom to máš vyriešené, ale čakal by som, že by Honda dokázala na toto reagovať nejakým spôsobom sama. Nič iné sa tu vytýkať nedá, dokonca aj so spolujazdcom jazda dokáže byť pomerne príjemná, aj keď on tu má iba takýto pásik na držanie vzadu a to sedlo je také pomerne menšie, ale naozaj, že veľmi pekné, šikovné balenie, pekný hardware za veľmi rozumné prachy. No a čo sa týka NX-ka, tak tá má čosi navyše, čo vám Hornet neponúkne. A to je aj nejaká tá jazda v stupačkách, môžete si všimnúť ten samotný postoj. Tie riaditka sú podľa mňa v dobrej výške aj na jazdca výšky, ako som ja, 180 cm. Trošku som si pobehal nejaké tie šotolinky. Tuto stáva podobne, ako to mal predchodca, takže stále je to motorečka, s ktorou sa dá vybehnúť aj do ľahšieho terénu, na plné cesty, na šotolinky a dá sa užiť aj kopu zábavy. Ako som spomínal, je tu nová trakčná kontrola, ale toto Honda zasa spravila vynikajúco a veľmi to chválim. Veľmi jednoduchý ovládaš na ľavej rukoveti na trakčnú kontrolu. Stačí ho chvíľku podržať v tej prednej polohe, rozsvieti sa žltá kontrolka a trakčná kontrola je vypnutá. Kto už pozná moje videá, vie, že čo sa týka jazdy do terénu, tak nemám samozrejme trakčnú kontrolu veľmi v láske, takže ja mám rád takýto spôsob. Kvitujem, že pre motorku, ktorá je určená pre začiatočníkov, tá trakčná kontrola tam je. A zároveň pre ľudí, ktorí ju tam nechcú, napríklad pri tom výlete, trošku na šotolinku sa dá veľmi jednoducho vypnúť. Čo by dala Afrika alebo niektoré iné modely za to, že by mala takéto dedikované tračitko? Samozrejme, kedysi dávno to mala tisícka takýmto spôsobom spravené, čo sa mi veľmi páčilo, ale v dnešných modeloch to treba teda vypínať už niekde utopené v menu pomocou tých smerových ovládačov. Takže toto za mňa sa mi veľmi, veľmi páčilo. No, Avia ako Endurak samozrejme nemá veľmi v láske trakčnú kontrolu, ale na naháči a určeného pre začiatočníkov je to vlastne veľká, veľká výhoda. Je to prvýkrát teraz, čo má Hornet 500, respektíve stále, ak by som sa vrácal k CB500F, tak je to prvý raz teraz, čo má trakčnú kontrolu a podľa mňa je to veľmi veľká výhoda. Po ABS-ku je to niečo, čo napríklad, keď máš klskejšiu cestu alebo niečo, ten začiatočník pravdepodobne nie je úplne uzrozumený s tým, koľko plynu môže pridať v zákrute, alebo tam môže byť aj niečo úplne iné než voda, ja neviem, prach, alebo aj olej, alebo niečo také. A vtedy ti to naozaj dokáže zachrániť zadok, to určite to kvitujem, je to vynikajúca vec.
vynikajúca základná výbava ako balíček bezpečnostnej výbavy do sveta, s ktorým prichádzaš do sveta motoriek a s ktorým sa učíš žiť v tomto divokom svete, ktorý tu okolo seba máme. No a technických rozdielov medzi Hornetom a NX-kou nie je až toľko, ako by sa mohlo zdať. Jednoducho NX-ka je väčšia, Hornet je menší, ale máš tu samozrejme vyššie zdvihy, máš 19-ku koleso vpredu. Tuto máš iba dvojpiestíkové brzdy, kým na Hornete sú radiálne uchytené štvorpiestíky. Tu máš nižšie zdvihy, samozrejme tvrdšie ladený podvozok, obe kolesa 17-ky. Je to samozrejme na tebe, aké cesty budeš jazdiť, ktorý model by si si vybral. Niektorým ľuďom sa jazdí lepšie v takej spriamenejšej polohe. NX-ka je určite vhodnejšia na naše rozbité cesty, aj keď si vybehneš na nejakú poľňačku alebo niečo také. Kým Hornet, s ním si viac menej dá sa povedať, že odkazaný iba na asfalt. Ale niektorí ľudia napríklad preferujú 19-ku v zákrutách a niektorí dokonca 21-18, čo mňa osobne prekvapuje teda, lebo na to nezoženieš žiadne dobré športové gumy. Ale na NX-ku ešte určite áno, v týchto rozmeroch, ktoré má ona. No a Horňasek, to už je klasika, tam dokážeš obuť akékoľvek dobré športové gumy, takže sa s ním dokážeš aj naozaj veľmi dobre vyžiť v zákrutách. Ako Peťo spomínal, aj nejaké tie minusy, ja som pomerne dlho hľadal nejaké minusy na NX-ku. Tu spomeniem asi len jedno, ak uvažuješ trošku aj nad jazdením do terénu, tak v štandarde tento spodok motora nie je nejako chránený. Ak uvažuješ aj teda nad výletmi mimo asfalt, tak by som odporúčal vyriešiť nejakú ochranu spodku motora. Tieto dva minusy ale vysoko prevyšujú klady týchto motoriek. Spomeniem veľmi priaznivú cenu v nákupe, keď si tú motorku budeš kupovať novú, ale veľmi dobrá je aj informácia o tom, že keď tú motorku budeš o rok alebo o dva predávať, tak takisto si veľmi dobre držia cenu aj ako jazdenky, takže ak sa rozhodneš buď to vymeniť jednu medzi druhou alebo presedlať na nejakú vyššiu kubatúru, tak je dosť možné, že tú motorku predáš naozaj za veľmi, veľmi dobrú cenu. Ďalšia výhoda je určite vynikajúca spotreba a celkovo ako tie motorky fungujú, že ťa dokážu ako začiatočníka naučiť všetko to podstatné, čo potrebuješ. Veľmi dobre sa ovládajú, sú veľmi prívetivé k jazdcovi a zároveň na nich dokážeš nabrať všetky tie zručnosti, ktoré budeš potom potrebovať a ktoré veľmi dobre využiješ aj na akékoľvek väčšej motorke neskôr. A tá nákupná cena, ktorú spomínal Avia, naozaj je veľmi, veľmi priaznivá. Pri Hornete 6250 eur, pri NX-ku 6890. To sú ceny, o ktorých sa nám, keď sme boli mladí, mohlo iba snívať. Naozaj veľmi konkurencie schopne nastavená cena a konkurencia pri tomto má veľké, veľké problémy. Koniec koncov oba tieto modely patria na Slovensku medzi jedny z najpredávanejších. Čiže naozaj tieto ceny za tieto novinky, napriek tomu, že sú o pár stoviek vyššie, než boli ich predchodcovia, sú ešte stále veľmi konkurencie schopné a stále je to veľa muziky za pomerne málo peňazí. No a ak sa náhodou rozhoduješ, či zobrať Horneta alebo NX-ko, tak si musíš v prvom rade položiť zo pár otázok. Chcem jazdiť sám, alebo chcem jazdiť vo dvojici, chcem jazdiť vyslovene cestu, chcem si užívať športovú jazdu, alebo chcem voziť teda aj spolujazdca po výletoch, prípadne chcem jazdiť dlhšie trasy, alebo chcem dokonca s motorkou vycestovať aj niekam do zahraničia, k moru, do Chorvátska a podobne. Ak si dáš vlastne, zodpovieš na všetky tieto otázky, tak ti z toho pravdepodobne vypadne, ktorá motorka bude pre teba lepšia. Určite je dobré si obidve predtým vyskúšať. Podľa môjho názoru doplatok 600 eur je vyslovene že lákavý a to je asi jedna z vecí, ktorá stojí za úspechom teda cestovného Endura, pretože ten rozdiel cenový je pomerne malý a tu na môžeš dostať teda väčšie pohodlie, relaxačný, taký lepší posed, spriamenejší, možno trošku lepší výhľad a vďaka 19-ke a tomu podvozku pohodlnejšiu motorku aj na rozbitejšie okresky a cesty, akých máme na Slovensku veľa.
Tak to je od nás všetko pre toto video. Dúfam, že ste sa dozvedeli kopu zaujímavých informácií o týchto novinkách. Ako vždycky chceme poďakovať importérovi značky Honda za to, že nám tieto novinky už takto začiatkom sezóny zapožičal. A samozrejme, ako vždycky ďakujeme aj vám, našim čitateľom, našim sledovateľom, že sledujete web Motorrad.sk a samozrejme pozeráte naše videá. No a vidíme sa už na cestách. Čaute! Čaves! Pri novom Hornete 500 a NX 500.